Takže ahojte, ja vás zdravím u dnešného videa z Minecraftu a proste som nový let's player, budem natáčať z Minecraftu a potom časom uvidíme s nejakými inými hrami, tak mohli by sme začať. Mám tu bonusovú čestu, tá už je tu od 1.3 jednotky. Pohneme sa niekde ďalej. Kravičky necháme. Ideme ďalej. Nejaké stromy by sa zišli. Aha, tu sú stromy, no. Ale sa kopeme niečo. Tak. To sme mali. Uhlie, dobre to. Tak, to si vykopeme. Ok. Dúfam, že to už toho viac nebude. No tak. Nenávidím, keď toho je tu moc. Pre pána Jána, kto to kedy videl toľko uhlia? Uhlie je dobré, ale tak moc ho ťažiť, to moc nejaké zase nie. Ok, toto je dúfam, že posledné. Tak ideme. Ja som videl nejaké stromy, ideme ich skopať. Počkajte chvíľu, si nastavíme na menej. Ja sa mi trochu vyššie fokusko. Dobre, tam niekto bol. Dobre, to nič. Si nevšímajte. Ach, jaj. Tak. Vyberieme to. Najprv zničím tú drevenú sekiru, alebo ju spálim. No, spálim ju. To bude lepšie. Teraz ešte niečo skopeme. Stromy niekoľko. Ovca. Som dobre videl asi. Hej, ovca. Necháme tak, nebudeme zabíjať. To potom bude na prd, lebo budem musieť hľadať ďalšie dve, ale keď si dám nejaké železo, tak potom to už vyjde, lebo si to ostriam a možno mi aj dropne 3. Tak rovno na jednu postiel. Tak dokopujeme niekoľko ešte toho. Tak. Len taký, lebo jeden tu stále behá. To môžete vidieť. Tak. Dúfam, že už to počúvne a nebude sa jesť. Lebo za mňa leze už dosť dlho. Čtúra. Prečo sa tak sekáš? No tak tak to ja zoberiem a presunieme sa do dolu. Už to fakt nepochopil to, tak dúfam, že to už tentokrát pochopí a vypadne. Železo som videl. No.
už máme železko. Ideme. Tak. Skutáme. No, vyťažíme, neskutáme. Tak. Vec. Sem. Sem. Tak tu je ďalšie železo. No, dneska mám nejaký šťastný deň. Na inom serveri nájdem haldy. Diamantov, tu samé železo. Dúfam, že už máme. Nie. Dobre, spálili sme na sekerku, sme spálili krúci. Dáme spáliť tu, počkáme na to jedno. Dúfam, že to tu zapamätám. Nebude to tak ťažké si to zapamätať, ale tak nožničky. Ideme. Dobre. Kde som videl tú ovečku? No, tu si ovečka. Ovečka kaskadér. Na strome. Ej, listiu. To sú ďalšie ovečky, no, toto je dobrý. Tak. No, ďalšie, všetky postriháme, nech je tu. Čo to vyprží? No neviem, či zdávajú kráľu, ale nedajú. Tak chcem vám skúsiť. Tak. Dáme z FPS, no tak toto je neprd. Hodia, povečka, no tá už je toto. No nič, máme dosť zlomy, zatiaľ. Tam je ďalšia. Tu bolo. Tak. Ideme. Nech to. Dúfam, že mi nebude blbý net. No, odo mne. Údej sem dáme. Sem si dáme craft. Tak. A tu dáme ešte trúbu. Z toho si dáme tie veci. Zoberiem toto. 3 vlny. Neviem, čo som z toho zobrala. Tak. Tak ja tu off-screen budem hľadať niekde miesto, kde by som mohol ako si postaviť barák a potom už stadiaľ to všetko teraz ešte nejaký, neviem, potom to neskôr pôjdem hľadať. Tak my sme mali nie, to som len vzala. Tu sa na chvíľu zabývame. A čo som to chcel? Toto je blbý. Padol server, tak to ukončím, takže čaute.